18. Skáčem drahé dieťa pri dnešnom vlogu číslo 19. Tu sme už dospeli jeden rok. Ale nie je to 19. vlog. Predposledný v mojej kariére. Tak by som vážne chcel vám poďakovať, aj keď som už vydal video. Ďakujem, ale keďže je to toto predposledný vlog, tak ďakujem, že vám tam týchto vlogovačkách podporujete. Zajtra vydám ešte jeden vlog, ale zajtra budú iba asi dve videá, ten vlog a ešte jeden, lebo zajtra už idem otoci na breč a doma nemám Wi-Fi. Takže takto bude, milí diváci, a takže my sa vidíme možno už posledný krát. Dneska možno ešte vydám nejaké jedno, dve videjka, zajtra jedno, dve videjka, takže už iba také 4 videá si môžete užiť a potom celý rok, potom zasa na Vianoce, zasa týždeň, zasa budem zasa vydávať vlogy, už nie, ale videjka také, potom zasa na Veľkú noc, na týždeň videjka, tak ešte sa môže tešiť a potom sa doma na prázdniny na celý mesiac a budete mať dosť. Takže takto to bude chodiť a iné mesiace. No takže by som povedal taký ten marec týždňový, strede kde, alebo asi predposledný týždeň marcový na tú Veľkú noc, potom Vianoce kde, ja budem mať voľno, to bude asi taký ten sviatky prežijem a taký ten predposledný, neviem, alebo posledný týždeň, ešte decembrový budem aj vydávať. A potom ešte vlastne celé dva týždne, no celé jeden mesiac, celý august, takže ťa tešte, takže predposledný týždeň marcový, potom predposledný alebo posledný týždeň decembrový a jeden mesiac augustový, takže toto je môj nevidíček, ako budeme vydávať videá, takže aby ste nehovorili, že blá, prečo nevydáš, prečo nevydáš. Tak tieto termíny budem vydávať vlogy, vlogy už asi nie, ale proste videjka, ostatok nie, ja som si to takto zariadil, tak to proste tak bude, nebudem sa vkúza hačúvať, budem si dávať takú malú pauzičku, niaž obrovskú, takže tak, ale troška väčšiu než malú, takže takú strednú by som povedal. Takže myslím, že to je všetko z dnešného videjka, ak sa vám páči, dajte like. A ak sledujete mňa, určite like a koment, ak nemáte odber. Koment, odber, ak nemáte. A ďakujem, že ma podporujete. Veľké. Nakoniec vám musím povedať. Veľké. Najväčšie z celého sveta, baj vesmíru. Ďakujem, milí diváci. Ďakujem. A nazdar.